No, poďme na to. Orán, zdar. Dobrý deň. Poprosím občiansky preukaz. Páči sa. To vyzerá v pohode. Máte na výber z jednej strany. Môžete zakrúžkovať najviac 5 kandidátov. Dúfam, že tam bude čo najviac lokálnych cestovateľov. Páči sa, tam je plenta. No, to odkladáme. Vyťahneme ťaháčik. Niečo z Európy, niečo z Ázie, z Ameriky. Dávam všetkých. 23. volíme necestou do kina.